Hello, dobrý deň. Dáme si loďku, ktorú ja ani... Mám taký pocit, že som na tomto kanále mal asi len keď som ho recenzoval. Musel by som asi hľadať, ale... Mám fakt ten pocit, že Belfast 43, to znamená nie klasický Belfast na 7, ale na Tire 8. Tu vážne bol možno akurát ako recenzia, takže... Jednoznačne si to zaslúži uverejnenie videjka, vzhľadom na to, ako ide loď. Čo vám poviem? Belfastik Hečka, tentokrát rýchle smoky, rada roztal, pribudlo hydro, keďže je to osmička. Je to premiák, ale bez healu, takže zasa treba byť opatrný v tom, čo robíte, do toho nejaké ti torpitka. Ide o to, ako to zahráš. Ja osobne teda nesom úplne, že za... Ako to povedať slušne, za tie lode, ktoré nemajú hilo na tej osmičke, pretože tento matchmaking je úplne úžasný, musím povedať, že čisté osmičky. Takže tu už sa v podstate fakt nemáš na čom sezovať. Kdežto, keď ťa to ale hodí do toho matchmakingu plus 2, a stačí možno už aj plus 1, a nejaká tá bitevka ťa proste aspoň raz trafí, tak už máš proste problém. 38400 HPček není úplne najväčší HP pool na svete. A keď ho nemáš ako dohealovať, no joj. To už môže byť proste doslova, že život ohrozujúci stav, pretože Briti ani nemajú kapitána, ktorý by healoval, takže toto sú také tie moje zásadné problémy s tými krížnikami, preto ja osobne to úplne že nerád a keď už tak radšej fakt krížnik, ktorý má heal. Mne tam tie smoky a všetky ostatné výmožnosti nechybajú. Mne tam chyba presne to, že čo keď raz zablúdi granát a je to vybavené. A potom už musíš hrať extrémne opatrne. Takže ja som skôr takto nastavený. Viem, že veľa ľudí to má rado. Viem, že veľa ľudí akože fakt dokáže s tými krížnikami vymysleť veľmi dobré veci. Ja som skôr taký ten pušovací typ, takže ja by som rád to inak hral. Ako väčšina. No, za nami ide Cleveland. Spot tu nemáme žiadny, v podstate, teraz tá pabieda došla na svete Clevelanda, odzadu máme Bismarck. Celé C-čko je free a naše lode sú až na 9-10 line, inak obsadené B-čko, A-čko, alebo respektíve blížia sa tam naši, ale my sme tu na tom C-čku, že úplne sami, doslova. Takže všetko, čo pôjde cez to C-čko, prípadne ste do medzi BC, tak sme tu jediná loď, ktorá by toto mohla nejako poriešiť. Vidíš, ak sa točí? To je presne to, čo hovorím. Nemôžeš proste s krížnikom ísť len tak dopredu. Musíš si proste počkať na to, čo urobí super a podľa toho sa správne postaviť, správne zaradiť a podobne. Proste toto je... Toto je bohužiaľ ten štýl, ktorým ja úplne akože... Mne to asi najviac nevyhovuje toto na svete. Že čakať na to, čo ten nenemák. Ja radšej skôr ja diktujem nenemákovi, čo má robiť a čo nemá. Dobre, Kluvin tam ide dopredu. Veľa sme ho netrafili. Bismarck ide cez C-čko a naše lode z 9-10 sa rozhodli teraz Brandenburg vplávať do C-čka, no to je hodne vtipné. Neviem prečo sa tak rozhodol, ale on sa rozhodol. A? Pán má v názve Fernet. Ne, tak možno má nakúpené. Jako, možno to bere tak, že hľada ten citrus. Blbec, no divej sa. Jako, niektoré pohyby tých jedemá, alebo aj domáceho týmu. To sú neskutočné halúze, no divej sa na to, normálne, krásne. Fernetík nám ide dole. 2000 HPčiek, no dobre bolo Fernetu. Tak, Fernet má prázdny HP pool, jak prázdnu fľašku. Fernet dopity, môžeme ísť ďalej. Máme tu Bismarčíka, ktorý nám úplne v pohode preplával tým C-čkom, akože stráca HPčka, je to pravda. Iko elektrikár, ale... O, zahorel. Za Fernetom ide na 4 pits.
Fúha, na tú istú pozíciu, ako jemu sa asi zdalo, že nevidel asi správne, ako rýchlo tam Brandenburg zomrel, tak a Trippier sa ide pozrieť, že či teda tam vážne tak rýchlo zomiera, hezky. Ja si myslím, že úplne super. Ja teraz musím ako reálne povedať, že v tomto prípade ako mať krížnik je dobrá výhoda, pretože pokiaľ ti tam chodia tvoje bitevky, ktoré ti to svietia a tankujú a ty si doslova dokážeš sadnúť v podstate do smočíku vedľa a pozeráš sa na to a medzi tým si farmiš ten bordel, čo tam chodí, tak je to samozrejme akože áno, v tomto prípade ten krížnik teda má zmysel. Musím povedať, že ako to je situácia, ktorá je pre teba maximálne vyhovujúca. No ešte tak pozerám, že Tirpitz dopadol ako Fernet, výborné, tak to je celkom fajn. Sekundárky z Bismarcka idú až na Harlema. Ja mám taký pocit, že tie sekundárky nebudú tie, čo to doklepnú, presne toto som mal na mysli. Na tej 9-ke, 10-ke nám ešte ostalo Atago za Magi, a Magi inak z toho istého klanu, ako bol ten Tirpitz. Celkom zaujímavý počin, ako jeden kamarát sa vorve dopredu a druhý ešte ako drží lineu. Podľa tej minimapy je tam ešte pár tých lodí teda vzadu. Nemáckých. Bismarck odtiaľ odchádza, fullový. Niekam ten uteka preč, neviem. Dole je Cherbourg a Carolina, ale není ich vidno. Dobre, pabieta zabila to Cleveland v strede. Celkom fajn. Na Ačku Hyper so Cherbourgom proti Lexingtonovi a Albemarle. Druhé Albemarle je v podstate medzi AB. Bolo medzi AB, už nie je. Ten tu zahral na Matony. No dobre. Tu sú Bismarcky. Viete, čo je na tom najhoršie? Ja celý čas sledujem tú minimapu. Ja vám to možno trošku zväčším. A celý čas si hovorím, že takto rozohrá tá hra. A viete, ja si tam tým mierim. Videl som záverečný screenshot. A ja musím fakt povedať, že ako keď sa pozerám na to, akým spôsobom je to rozohraté a čo tam vlastne je, tak až doslova, a že to také neuveriteľné, že jak sa to dokáže v tej hre proste z tejto situácie dostať až k tomu koncu, ktorý príde. My si tu dávame ďalší smoučík, alebo Cleveland, dobre. Víte, smoky máme akože malé krátke, takže však v poriadku. Ono je to také akože pekne situačné, no tak to bola krásna rana, ale ako je hvečka fungujú, jak vidím. To bol záder do Mogami, aké by ťa lopatou niekto buchol po čele. Mogami teda nedocúvala do kepu. Medzi tým nám Amagi pušuje. Výborné. Lebo ako, ja síce som za aktívne hranie aj za pušovanie, ale ja som skoro za ako používanie pri tom rozumu. Ja teda pokiaľ aj pušujem, tak sa snažím teda pušovať do miesta, kde mám výhodu, alebo už mám rozmyslené, že ako si tú výhodu spravím. Ale no a Magi zrovna není loď, ktorá dokáže tam spraviť čoromoro medzi hentymi. No, však len to je to aj vidno vlastne, ten Bismarck kudak tam stratil, no čo tam stratil? 15 tisíc, 20. 20 tisíc stratil Bismarck, ale Carolina ani prd, Cherbourg fullový a Magi mŕtva. Tak sme dopadli. Náš Cherbourg medzi tým zomrel na Ačku. Náš Bismarck preletel tentokrát Bčkom, bez kepovania, za ním je ešte Kongres. Nám už tu ostávam Pabeda, ktorá ide za nami a Atago, ktoré teda z deviatkovej lani prechádza asi do Cčka, asi. Pretože to ešte nikdy nevieš, ako to dopadne. Je to taká zábavinda. Vidíš, toto je s tými križníkmi taká tá malá blbosť, že ako hold, on má nadostrel tých ľudí, mohol by strelať, ale nechceš. Nechceš strelať, ty chceš cap. Ty si nemôžeš dovoliť vystreliť, ty si musíš proste počkať, čo tí ľudia budú robiť. A to si ešte zoberieš taký Cherbourg, samozrejme. By ťa načapal broadside, no kámo, tak to by to ušlo. My sme ten radar ani nepoužili, nebolo na koho. Tento matchmaking neobsahoval zazračené DDčka, čož to je teda celkom veľká halus. Že ako nemali sme tu žiadny torpedo brez ani ponorku. Myslím, že tá jedna letadlovka na osmičke v tomto prípade ani tak nevadí. Šerbel ako krížnik, no. Ako. Ten spapal, to sú pekné salvy, ako. No, určite. Jaj. Lietame s tou myšľou na tom monitore. Ale trafame, kepujeme.
Sherbrooke tentokrát dostáva, ale zo všetkých strán. Náš pušujúci Bismarck už dopušoval. Hyper na Ačku už neexistuje, výborné. To sa dalo čakať proti Lexingtonovi. Výborné. Bismarck sa tam s niekým vymenil. Sherbrooke dohral na atakov za nami. OK. Pardon, máme 3 kepy. Enemáci ani jeden. Enemáci majú 5 lodí, my 4. Bereme to tak, že my sme full teda. Nám ešte nikto neublížil. A kongres? Tak kongres už full není. Podľa toho, jak sme sa otočili. Fajn, výborne. Enemáci tam majú North Carolina na konci mapy. Celú hru. To je pán, ktorý si povedal, že on to má rád akože hodne vzdialené. Neviem. No čo budú títo ľudia robiť s tou novou kamerou podľa toho public testu, no tak tí sa z toho úplne zjančia. Tí podľa mňa nebudú vedieť ani, jak sa to používa. My si dávam ďalší smoke a takhle vedľa nás. V podstate, keď to chcete hrať na výhru, to čo robí Atago aktuálne s Belfastom, s Jarinom, robí správne. Držia C-čko, netlačia sa dopredu do lodí, vedia, že je tam letadlo v K2, bitevky, dva krížniky. Ako hrany na výhru je to dobré, samozrejme je to také menej akčné, predsa len aj ten reload je taký trošku väčší, takže není to povedzme také, že niekto dojde dopredu, ak sa poslednú dobu zvyknutý a proste zoberie sekundárkovú bitevku a la Schlieffena, rozbehne sa durch a to tam mastí ľavá pravá strana, že toto je fakt také skôr akože hodne zahrané s rozumom, je čo to dá, akože tí enemáci idú robiť a že čo si my teda počkáme, ako to dopadne. Ostali sme hold 3 na 5. Albemarle možno pôjde pre to Ačko, asi. Ja bych tam išiel, keď tam nikto není. Ja si myslím, že rovno po ceste aj Bčko. Mám 7 dokonca animácie, tam je 400 bodov, takže toto ešte ani rozhodne, ako to není absolútne vyhratá hra, pretože ako ani omylom. No. Kde by strelali animácie? Samozrejme na lietadlovku. Neviem, či sa k nej my snažíme aktuálne nadsúvať. Ale mám taký lačný deň, že... No. Tá tak ho zhorí alebo dofladuje. Dobre, dofladovalo, tak problém jedna vyriešený. Fajn. Až teraz nám pripísalo výhodu, pri tomto bodovom rozdiela 250 bodov. My sme traja na kope, aha, tak ne sme traja na kope. Tak chlapci a devčatá, Karolina Enemácka prešla dopredu a dala ničivaka našej lietadlovke. No tak, čo ti poviem, pán je snajper, no. Tak to sú ti vieci. Ačko sa kepuje, takže to je Albemarle alebo Lexington priamo. Za nami Atago. Smokečík nám končí. Atago má na rozdiel od nás aspoň heal. Takže Atago keď nedostane nejakú strašnú mordu, tak ako ešte niečo by mohlo zahrať. Ja teda neviem koľko má HPček, ale Jarino to možno na chvíľku sa na ňo otočí. A bolo to vidno, Atago má 3 štote. Takže fajn. A tentokrát trošku smola, neodspotia sa, alebo lietadlovalo tam stále je, takže to ako... To sa tu bude svietiť, pokiaľ tá lietadlovka by tam ešte šupla. Nejaké tie stíhače. Teraz to bolo vidno. Presne to, čo som spomínal úvodom. Ako náhle do križníka doletí jeden divný granát, tak už to boli divé sa. Odzadu dostal jeden granát z Bismarcku a 7,5 tisíce na prdel. To nemusela byť ani citadela, proste ako náhle nemáš HPčka. 7,5 tisícový minus na lodi, ako není to, čo chceš. A áno, keby si mal adrenalin ráž, tak však dobre budíš, tak ti to niečo nabije, ale... Už máme 27 tisíc HPček, no jo. No jo. Je to tady. Už treba len prchať, utekať. Smolčík nám ostal ešte jeden. Ale smolčík si dávať, keď ti to nikto nebude spotovať, to nemá absolútne zmysel. Ešte, že Bismarck strieľa ako strieľa. Atago, Norbus. Sa blíži na stred, ja mám taký pocit, že... Ono nevidel tu Albemarle, tak kľudne môže ísť spod kom po tej F-kovej line.
smerom do Bčka, od spodu ho zoverá Carolina a doletí ho lietadlovka, tak a tak ho pôjde dole. To ako... To, rovno môžem sa zahrať na veštice z Bujakova a jak to dopadne s tým atakom, pretože ako fú. Ono sa hovorí, že po bitke je každý generál a je proste pravda, že keby ostali pri sebe spolu, tak ako môžu dvaja uspamovať doslova tie bitevky. On ten Bismarck s tou Karolinou, to nie sú najpresnejšie lode na svete. Ako ten výstrel, keď ťa trafí, určite nejaký bolí, aj ti to nejaká HPčka zoberá, ale hovorím, atako má stále heal. To je, ako to je veľký rozdiel, my tu máme smoke, máme tu hydro, máme radar, ja si myslím, že tam by to ešte fungovalo. Atako torpeda, my máme torpeda. Ako to mohli tí chlapci skúsiť na tú bitevku a postražiť si to, neebal by som sa niekam, kam, ako úplne evidentne zjavne nemám sa kam skryť, to atako práve doslova z bezpečia medzi ostrovami vychádza na otvorené more, kde už to teda akože môže maximálne tak otáčať. Dobre, Albert Marle prešiel takto do Bčka, tak to atako práve chytilo neskutočne šťastie v tom prípade. Pretože keby Albert Marle išiel smerom hore, tak ho má fakt na broadside. A tak by ho ukázal niekomu proste bok jednoznačne a tie APčka by ho dobuchali. No a Atako tam teraz dostáva zásyp, my sme boli nespotnutí, využívame to, že Atako teda je tá loď, ktorá svieti. No jo. 7000, No to je tak proste, keď sa jevečka kamo trafia, tak to sú proste strašné bomby. Tá prvá bola lepšia, 3800 už bola taká akože horšia, ale... A to Atako uteká smerom naspäť na stred. Prečo? Atako, proč? Prečo si to robilo? To si tak nemusel. Keď už ťa ničia, tak... Aha. Tak 1v4, pre istotu. Bez healu. Bez smoku. Tak... Ako som bol spomínal... Karolinka prepla hečka. No zlatý. Ako som bol spomínal, možno... Pred 10 minútami hovorím, ako to pekne vyzerá tá hra a ako tá hra ide dopadnúť. A presne som mal na mysli koniec hry, pretože... Je by torpedko? Ne. Pretože hovorím, že viem, ako to bolo dopadlo, dobre, a tak to ešte domuchlo po smrti, no chvala Bohu. Ako my by sme asi boli zabili takisto, ale... ale... Vidíš tá HPčka? Proste každá jedna 5 koruna, ktorá nám odíde z lode, proste chýba. Veľmi, veľmi, veľmi. V tomto setupe, ale hodne fakt musím povedať, že veľmi, veľmi netradičnom setupe. 7000 bombami, no jo, tak to boli. Netradičnom setupe, že nesú DDčka žiadne, ani ponorka, ako fakt ten radar s tým hydrom 0 bodov, absolútne. No teraz budeme ťažiť z toho, že máme brutálne nízky spod 90 Carolina, ajajajajaj. Bismarck nám nechal 6400, no ja. Neviem, či som to už hovoril, ale takto to nejak dopadá, keď nemá žil na tej lodi. Preto hovorím, že prémiovka pre mňa na osmičke a už aj celkovo križníky na tier 8 by mali mať žil. Presne z tohto dôvodu. Tam nejde o to, nech im kľudne zoberú 5-6000 HPček zo základu, ale nech dostanú žil. Aspoň nejaký taký slušný, nech tá loci ešte zahrá, pretože veľmi, veľmi trpia na to. On má reálne potenciál 760 000 a on doslova do písmena trpí na to, že ako náhle ho proste niekto trafí raz, dva, trikrát, tak presne takto to vyzerá. Bez smoku, bez ničoho, ako náhle vystrelí, de facto riskuje doslova život a tentokrát aj celú hru, pretože však... Ako tu je veľká šanca, aby to doklepol za 10 sekúnd na tú najlegendárnejšiu medailu. Jemu tam ľudia píšu, že stupid, ale... Pej sa 5 sekúnd, pokiaľ nič netrafí za 5 sekúnd, tak je to doma a je to doma vo veľkom štýle. Ojojojoj, 2900! Pekne, pekne. No, ja musím jednoznačne každopádne povedať hneď po tejto hre, že neskutočné volačo. Pretože samozrejme ja som videl tento screenshot a Jarino tam píše, že kámo, ja mám 8 malého bojovníka, Belfa 43, hovorím, ty kokso.
Tak ako síce kilová skore, je to osmičkový krížnik, takže 130 je fajn, je to taký nadpriemer, 2 kg asi nič moc. Hovorím, ale osamelý bojovník, kamaráde, tak to je niečo. A hlavne teda s týmto upatlaným krížnikom, kde teda není hill. 2-300 base expo po výhre, nebolo tam toho veľa, hovorím, tam tým, jak není DDčko, jak v podstate nevyfajtuješ tie kepy a nemáš tam kde, tak tých base expo veľa, nemáš čoho mať tam, akože medzi sebou na rovnakom týre takisto. Pobuchané bolo, čo sa akože dalo doslova pobuchať, 1 300 000 zarobeného, ja si myslím, že tu tako není veľmi o čom. Poslal aj kapitána, je vidno, ako to má spravené. 21 bodový veliteľ, tam je VČK Adrenalin, superinťak spot, dlhšie hydro, potom samozrejme tam je tuším nálety, varovanie pri prichádzajúcoho palubova do posledného, takže aj kapitán postavený kompletne, ak bol. Ja musím teda povedať, že fakt Belfast 43 som dlho na tom kanále nemal. Ako som spomínal aj cez video, ja fakt s tými križníkami, ktoré nemajú tú porciu hýlu, ako mne sa s tým hrá veľmi, veľmi obťažne. A veľmi mi vadí práve to, čo ste videli ku koncu, že dostane to jednu, dve rany a má to problém same so sebou. Na druhej strane musím teda uznať jednu základnú vec a to hovorím fakt akože veľký klobúk dole pred každým. Pokiaľ to má niekto nahrané, to je niečo ako Minotaur s radarom, to je taká tá trieda povedzme pre mňa. Pokiaľ to má niekto nahrané a vie sa s tým správne hýbať, vie dobre čítať minimapu, vie kam sa má de facto skovať, tak on ten healant až tak nepotrebuje. Pokiaľ to vie zahrať pozične správne, tak dá sa z toho vykúzliť a takýto proste doslova, že zázrak, že proste prežiješ a urobíš si osamelého bojovníka, ako to fakt není o čom, takže Jarino, ďalšie video tvoje, ja musím povedať, že GG, veľmi pekne ďakujem za tvoje replay, musím povedať, že veľmi sa teším na to, keď niečo vždy pošleš, že väčšinou to teda fakt stojí za to. A táto loďka tu nebola, takže si myslím, že ľudia sa potešia, aspoň si pripomenú zase niečo, čo dávno, dávno nevideli, takže. Díky moc tebe za poslanie, GG, pane, klobouček, vám ďakujem za pozeranie a papiky pa.